Dobroreč duša moja Pánovi a celé moje vnútro Jeho menu svätému. Dobroreč duša moja Pánovi a nezabúdaj na Jeho dobrodenia. Veď On ti odpúšťa všetky neprávosti, On lieči všetky tvoje neduhy, On vykupuje tvoj život zo záhuby, On ťa venčí milosrdenstvom a milosťou. On naplňuje dobrodeniami tvoje roky, preto sa ti mladosť obnovuje ako orlovi. Pán koná spravodlivo a prisudzuje právo všetkým utláčaným. Mojžišovi zjavil svoje cesty a synom Izraela svoje skutky. Milostivý a milosrdný je Pán, zhovievavý a dobrotivý nesmierne. Nevyčíta nám ustavične naše chyby, ani sa nehnevá na veky. Nezaobchodí s nami podľa našich hriechov, ani nám neodpláca podľa našej neprávosti. Lebo ako vysoko je nebo od zeme, také veľké je jeho zľutovanie voči tým, čo sa ho boja. Ako je vzdialený východ od západu, tak vzdialuje od našu neprávosť. Ako sa otec zmiluva nad deťmi, tak sa Pán zmiluva nad tými, čo sa ho boja. Veď On dobre vie, z čoho sme stvorení, pamätá, že sme iba prach. Ako tráva sú dní človeka, odkvita z ťa poľný kvet. Ledva ho vietor oveje, už ho niet. Nezostane po ňom ani stopa. No milosrdenstvo Pánovo je od večnosti až na večnosť, voči tým, čo sa ho boja. A jeho spravodlivosť chráni ich detné dni, tie, čo zachovávajú jeho zmluvu, čo pamätajú na jeho prikázania a plnia ich. Pán si pripravil trón v nebesiach, kráľuje a panuje nad všetkými. Dobrorečte Pánovi, všetci jeho anieli, udatní hrdinovia, čo počúvate na jeho slová a plníte jeho príkazy. Dobrorečte Pánovi, všetky jeho zástupy, jeho služobníci, čo jeho vôľu plníte. Dobrorečte Pánovi všetky jeho diela, všade, kde On panuje. Dobroreč duša moja Pánovi.